Čo by si robila, keby si vyhrala 10 miliónov eur a mala by si to utajiť? No, keby som vyhrala ja, tak by som si kúpila dom pri mori a loď a tam by som s mojou rodinou chodila na dovolenky. A čo vy? Usmievajte sa a sledujte Šťastnú rybku. Bude to výhra.